Konkrétne mestá a obce, do ktorých chodíme kastrovať, respektíve sme už kastrovať psíkov boli, sa zatiaľ nezúčastňovali na finančnej pomoci pri týchto akciách. Pomoc z ich strany bola väčšinou taká, že nám poskytli nejaké priestory, kde môžeme túto akciu celkovo organizovať, ale finančne bohužiaľ zatiaľ neprispievajú, napriek tomu, že my sme odoberali od nich, aj budeme odoberať psíkov, na ktorých máme my finančné náklady. A keby išlo o odoberanie útulkom a nie teda našou organizáciou, tak by boli nútení za každého psíka zaplatiť nejakú finančnú čiastku, aby pokryli náklady toho útulku. Žiaľ, zatiaľ to tak nefunguje. Možno preto, že obce rátajú s tým, že my odtiaľ budeme musieť odobrať veľký počet psov a boli by to pre nich dosť veľké náklady. Neviem, teda, čo sa týka štátu, zatiaľ nemáme nejakú pomoc ani len od štátu. Oslovované ministerstvo už bolo, odozva nebola bohužiaľ žiadna. Takže financie na túto akciu, aj teda na všetky tieto akcie získavame iba pomocou dobrovoľných darov od ľudí a organizácií, väčšinou zo zahraničia. Doteraz, čo sme mali akcie, na žiadnej z nich nespolupracoval žiadny inšpektor a dokonca by som povedal, že máme také skúsenosti, že ak je aj nejaký problém alebo nazvem to podozrenie z týrania zvierat v nejakej rómskej osade, tak veľmi ťažko sa tam komunikuje, lebo ako náhle príde inšpektor do osady, tak sa tam zhlúknú ostatní, začne tam krík, rev a oni sú strašní herci, takže moc inšpektorov do týchto osad by som povedal, že ani nechodí a osobne si nespomínam, že by sa aj podarilo nejakým spôsobom odobrať zviera z takejto osady. Väčšinou sa tomu vyhýbajú a dôvody sú rôzne. Povedia, že aj tak im nemôžu dať pokutu, lebo oni nemajú peniaze, aj tak im ho nemôžu odobrať, lebo nemajú ho kam umiestniť a tak ďalej. Tento program plánujeme do budúcnosti zintenzívniť. Bohužiaľ, čo sa týka tohto roku, stihli sme vykastrovať iba 3 osady, teda ideme teraz na 3. Čo nie je, Boh vie čo, lebo naozaj na Slovensku je ich obrovský počet a ten počet psov pri tých pár osadách, ktoré my stihneme do roka vykastrovať, je viac menej nebadateľný. Možno je badateľný iba pre konkrétny útulok, ktorý sa v tom mieste nachádza, ale hlavne čo sa týka východu Slovenska, tak tam je tých osád taký počet, že si myslím, že ani tým útulkom nejako veľmi nepomôže, keď sa vykastruje 1 alebo 2 konkrétne v ich blízkosti. Nuž a my chceme v každom prípade šíriť naďalej osvetu, aby si teda aj samotní majitelia psov dávali pozor na svojich psov, po prípade dávali ich kastrovať, ak to naozaj nie sú schopní naisto ustrážiť, pretože už ten problém s rómskymi psami a túlavými psami celkovo je obrovský a prispievať k tomu ešte tým, že niekto si neustráži doma svojho vlastného psa a pomôže na svet ďalším 6 alebo 8 šteniatám, tak to už je naozaj pre celé Slovensko jedna katastrofa, čo sa týka tohto problému. Čiže myslím, že ľudia by sa mali nad tým zamyslieť, majú možnosť kastrácie a tie ceny kastrácie, keď si myslím, že je to celoživotný zákrok, tak nie sú také vysoké. V každom prípade dúfame, že sa nám to podarí zintenzívniť a teda jednak ako tú osvetu, tak aj ten počet tých psov eliminovať stále viac a viac. A dúfame, že získame postupne aj viac financií, aby sme naozaj mohli urobiť viac osád. Zatiaľ teda nemáme ani dohľadne žiadnych sponzorov, žiadnu spoluprácu s nejakými väčšími firmami alebo zahraničnými organizáciami, ktoré by boli ochotné takéto akcie zastrešiť. Preto dúfame, že v budúcnosti sa nám to podarí a budeme môcť tento projekt rozbehnúť naplno.
Pri tejto otázke by som možno povedal, že je ťažko hľadať najefektívnejšie, najrýchlejšie riešenie, keďže tento problém vlastne nikto celoplošne neriešil. Ak by som sa mal zamyslieť, že ako by sa to dalo vyriešiť celoplošne, tak to by musel byť pravdepodobne nejaký legislatívny vzorec, ktorý by jednoducho stanovil určité pravidlá. Takže vidím to jedine tak, že buď celoplošná sterilizácia zákonom, alebo jednoducho postihovať ľudí za nezákonné množenie.